výnimočný deň, kedy sa uvedie do života naše 15. dieťa, Kinekus v Považskej Bystrici. A slávnostne otvárame novú predajňu Kinekus v Považskej Bystrici. Váš veľký potles! Ďakujeme veľmi pekne a nech sa páči do predajne. Keď sme vlastne už otvárali 4. prevádzku, tak som zistil, že neviem sa proste akože rozkrájať a nedokážem riadiť priamo všetky prevádzky. Tak sme vymysleli proste koncept Kinekus, čo je vlastne franchízový koncept, kde hľadáme partnerov, ktorí majú rovnaké hodnoty a rovnaké nastavenie, slúžiť ľuďom a týmto partnerom ponúkame vlastne franchízov. A vďaka franchízi vieme mať tých prevádzok podstatne viac, lebo partner franchízant má rovnaké hodnoty a rovnaké nastavenie, takže chémia funguje. Prečo byť franšízantom? No tak je určite veľký rozdiel začínať takúto predajňu pod silným menom, ktoré je tu 30 rokov, respektíve budovať niečo nové. To podnikanie pod franšízou má mnoho výhod. Tými najzákladnejšími je určite to know-how, určite celý ten backstage, čo je teda za tým všetkým, čo sa skrýva, ten potenciál. Podnikať pod silnou značkou znamená pre mňa fakt určitá veľká miera zodpovednosti a tým vlastne je kvalita služieb, ktoré budeme určite prinášať ľuďom. Kinekus si predstavujem sortiment, ktorý nikde nenájdem. No, že keď sa povie Kinekus, tak ja to beriem ako že obchod pre domácnosť a že nevždy treba niečo do domácnosti. Kinekus ja mám rád, lebo tu nakúpim všetko, čo potrebujem. Je tu záhrada, sú tu farby, sú tu všetky možné veci, sú tu stroje, nástroje. Kinekus. Radosť z užitočných vecí.